Tak, prajem vám všetkým krásny dobrý večer. Som rada, že ste sa pripojili, že ste tu s nami. Tým pádom vlastne to hovorí o tom, že vám zdravie nie je ľahostajné a že v podstate prahnete po nových vedomostiach a informáciách, čo sa týka zdravia. A teda predstavím sa ešte, moje meno je Katarína Novotná. Trošku mám trému, tak som aj zabudla sa predstaviť. A v podstate spolupracujem, alebo ma zastrešuje firma FG, Wealth and Health. A v podstate dnešnou témou bude imunita a prevencia. Prečo? No v podstate je jeseň a dobre vieme, že prechodné obdobie sú také najhoršie. Veľa ľudí je chorých, čím ďalej, tým chorých aj pribúda, keď možno vy tak tiež so mnou súhlasíte. No a dokonca v podstate veľa ľudí nemá takéto základné vedomosti, čo je to imunita, imunitný systém, ako spolu súvisia, ako s imunitným systémom súvisí lymfatický systém, hej, a vôbec, kde sídli naša imunita. A dokonca dostávam často otázku, že v podstate, ako si vieme očistiť teda imunitný systém, že v podstate, ako je to možné, keď to nie je orgán. Hej, a také podobné otázky, tak v podstate nám vysvetlila taká myšlienka, že zrobíme na to také Zoom stretnutie pre ľudí, pre verejnosť, a v podstate si to trošku priblížme, lebo vieme, že dnes sa táto téma zdravia životného štýlu nevyučuje na školách. Takýto predmet neexistuje. Takže my si veľmi vážime, že sme sa tu mohli stretnúť a že máme medzi sebou aj kolegynku, pani doktorku Ivetku Papovú, ktorú srdečne vítam. Ahoj, Ivetka. Ahoj, čaute. Je tu pani doktorka s 35-ročnou praxou, ktorú táto práca baví, a ona nám už teda bližšie povie aj s nejakou prezentáciou obrazovou, čo to v podstate je, a už nebudem viac prezrádzať. Je to štafeta, je poličko. Tak nech sa páči, Petka, máš slovo. Ďakujem, Katka. Takže ja sa vám teda predstavím. Tí, ktorí ma nepoznáte, som Iveta Papová. A ako Katka rozprávala, 35-ročná prax prezrádza môj vek, ale prezrádza to aj moje skúsenosti. Nie som imunoalergológ, ani internista, ale som rehabilitačný lekár. Mojou výhodou je, že mňa rehabilitácia doviedla k funkčnému a celostnému pohľadu na človeka. Takže nie je možné, aby som sa pri svojej dennodennej práci aj so svojimi kolegyňami nevenovala človeku ako celku. Takže to tak na úvod, aby to bolo jasné. Táto výzva, niečo si pripraviť o imunite, bola veľmi náročná. Poviem vám, pre mňa úžasná, lebo tých informácií, ktoré som si ešte ja doplňala, je strašne veľa a stiahnuť to do 20 minút je veľmi náročné. Takže ospravedlňujem sa, ak teda nepoviem úplne všetko, ale na to sú tieto stretnutia, aby sme si povedali, keby ste mali nejaké otázky, môžeme to na budúce ešte prebrať. Takže budem sa snažiť byť hlavne človečenská, aby sme si to vedeli predstaviť, o čom sa bavíme. Takže začnem to, že my ako človek sme stvorení tak, aby sme sa vedeli samoliečiť. My sme si sami sebe lekármi a v podstate tak sme nastavení. Máme v sebe spustu orgánových systémov. Poznáte také tie klasické kardiovaskulárny, urogenitálny, plúcny systém. Toto sú všetko systémy. A my musíme mať nejakých šéfov, ktorí toto všetko riadia, tieto naše funkcie, pretože my fungujeme so všetkými systémami. A imunitný systém je súčasťou regulačných a riadiaceho centra a tam patrí nervový, hormonálny a tento náš imunitný systém. Tu si asi viete predstaviť hmotne, že nervový systém je mozog, miecha nervy, ktoré nás ovládajú, mobility a tak ďalej. Hormonálny systém, to si každý predstaví, štítna žľaza, viete, aká je dôležitá, podstatná, ako fungujete vegetatívne. A imunitný systém, keby som vám dala otázku, určite si neviete predstaviť, ako to funguje, ako vlastne vyzerá. Poviem vám pravdu, že ani sa nedivím, pretože imunita je len prejavom úžasného, fascinujúceho, proste neskutočného systému imunitného, ktorý si predstavte, že máme v celom tele, všade, v každom kútiku
vášho tela sa nachádza imunitný systém. Ten imunitný systém samozrejme nejako si predstavujete cievia, tak sú to molekuly, patria do neho molekuly, čiže chemické zlúčeniny. Sú tam bunky, sú tam tkanivá, sú tam aj orgány. Áno, tie orgány sú nie také početné ako v ostatných systémoch, ale proste takto vyzerá. A to, že je rozprúdený, tak je difúzny, čiže on je rozprúdený ako také vlásečnice a pavučiny. Všade sú tie bunky, ktoré nás takto vlastne pracujú pre nás. Takže je to difúzny. A keď by sme ho, všetky tie molekuly a to dali na váhu, tak by vážil len 1 kg. A tento 1 kilogramový systém za nás pracuje 24 hodín denne, 7 dní v týždni, proste celý život a my by sme bez neho nevedeli existovať ani jeden deň. A teraz si povieme, že prečo. Imunitný systém je vlastne taký akoby štít, ochranca pred vonkajšími, ale aj vnútornými patogénmi, agresormi. Vysvetlím. Agresorom, to si už vieme predstaviť, je vírus, baktéria, škodlivé látky, ktoré to okolo nás lietajú, pele, budem to radšej všetko vysvetľovať na základe baktérie, lebo tie si viete predstaviť. Ja to potom ešte všetko zhrniem. Tento ochranná funkcia sa môže, vlastne sa deje cez dva také základné systémy. Máme systém imunitný vrodený a špecifický, čiže adaptívny. Vysvetlím to. Rodený imunitný systém máme každý z nás už pri narodení. Detíme ho z našej maminy a je to filogeneticky starší systém alebo staršia časť a tvoria ju bariéry, ako je koža. Koža je mechanická bariéra. Hej? Predstavujme si stále tú baktériu alebo vírus. Potom sú to sliznice, kde sa tvorí hlieň. To je proste ten prejav, že obranný mechanizmus vykašleme, vysoplíme. Áno? Takže to je tá prvá bariéra toho staršieho systému. Ďalej sú to sliznice. Sliznica dýchacieho systému, sliznica tráviaceho systému. Ďalej je to sliny a slzy, kde sú enzymy, lyzozomy, ktoré rozpúšťajú tieto cudzorodé látky, teda baktérie, vírusy. Potom je to žalúdočná šťava, ktorá to rozpustí v tej kyseline. Preto niekedy, aj keď má niekto, že má zvýšenú kyselinu, keď sa to veľmi, veľmi potláča, tak zase si potláčame aj tú funkciu tej žalúdočnej kyseliny, aby nám pomáhala pri tejto obrane alebo ochrane. A patria sem bunky, ktoré sú fagocity. Fagocity sú vlastne biele krvinky, ktoré sú schopné ten vírus a baktériu vyslovene ako keby zožrať. Oni ju oblepia a spracujú a spapajú, rozpustia, ale neutrofily spapajú vlastne tú baktériu a odobrú. To sú odobreté. A tie sa tiež zbierajú niekde, a to si povieme neskôr. Potom sú to makrofágy, ktoré žijú viackrát a asi 100-krát dokážu vlastne tieto bunky odstrániť, rozpustiť a tie takisto po tých 100 dní umierajú. Takže tieto bunky sa musia tvoriť. Tvoria sa v kostnej dreni. Takže tento starší imunitný systém má najrýchlejšiu reakciu na nejaký patogén alebo agresor, ale nemá svoju pamäť. Čiže reaguje u mňa, u Katky, u každého máme nejaký ten imunitný vrodený systém, ktorý takto rýchlo reaguje. A na to môže sa stať, že vlastne tento imunitný systém nebude stíhať na iné patogény. A na to zaberá špecifický adaptívny
adaptívna časť imunitného systému. Predstavte si to tak, že keď naši predkovia mali čistý vzduch, jedli zdravé potraviny, žili zdravo, chodili skôr spávať, nemali stres, tak vlastne ten adaptívny lymfatický alebo imunitný systém nemal až takú prácu, ako máme teraz my. Ovzduší je toľko neskutočne veľa patogénov, že náš špecifický imunitný systém si musí na nich zvykať. A toto je to, na čo by som nadviazala potom v závere, ako by sme si mali pomôcť tomuto imunitnému systému. Lebo tomu vrodenému, ten je daný, ale tomuto druhému vieme pomôcť. A teraz, ako to funguje? Bunky, fagocity, alebo teda bielkoviny, odovzdávajú, zase nebudem to špecifikovať anatomicky, odovzdávajú bunkám toho nadradeného alebo toho mladšieho systému informáciu, že teda to nestíhajú a teda treba pomôcť. A to sú bunky, ktoré vznikajú v tymuse, to sú T lymfocyty, a v kostnej dreni B lymfocyty. T lymfocit je taký ten šéf. On je schopný spapať tú baktériu, alebo teda ju fagocitovať. A druhá časť dá impuls B lymfocitom a tie tvoria protilátky. A toto vám asi tak evokuje, lebo keď prídete na nejaké vyšetrenie k lekárom, oni vám odoberú teda krv a zo sera sa snažia detekovať tie protilátky, či ste prekonali nejaký špecifickú zápalovú reakciu. A čo je podstatné, tieto protilátky, aj tie lymfocyty, si pamätajú tie antigény alebo tých agresorov. To znamená, že mám chrípku a istá chrípka ma za pol roka znova bude chcieť. Prebehne tá imunitná reakcia. Za pol roka príde ten istý antigén, ten istý PEL, alebo ja neviem, proste ten agresor a moja imunita už má zapamätané, že je to tento a tento agresor a na to nabehnú už B lymfocyty, T lymfocyty, takže tá reakcia je oveľa zase rýchlejšia. Takže takto to funguje, tak nejako by som povedala zhruba v našom imunitnom systéme. Ja by som vám teraz chcela niečo pustiť. Dúfam, že sa mi to podarí. Budem improvizovať. Tak, aby som vám pustiť, že to takto. Takže takto to vyzerá. V medzibunkovom priestore sa dostal fagocit, ktorý požiera bunky. Takto sa plazí po našej sliznici v rýchlosti. Všetky tie baktérie, vidíte to, ako to všetko požiera. Úžasná rýchlosť. Takto to funguje 24 hodín u nás. Tuto fagocit rozpúšťa tú baktériu a tu by som chcela podotknúť, že fagocity sú schopné požierať aj bunky naše, ktoré sú už napadnuté agresorom. A čo je úžasné, že tento lymfatický systém, imunitný systém, je nastavený tak, že vie rozoznať naše bunky, ktoré mám zdravé, ale rozozná aj bunky, ktoré sú zmutované. Tu sú teda karcinogénne bunky. No, takže keď sa hovorí Pardon. Vypadla som. Vypadla som vám, prepáčte. Už som tu, prepáčte. Počujeme sa? Áno, Ivka, pohodičke. Ospravedlňujem sa. Chcela som vám dať takú inštruktáž, takže asi takto, tak zhruba k tomu imunitnému systému. Mohla by som ísť oveľa do hĺbky, ale nechcem. Ale dostávame sa k ďalšiemu úžasnému
systému, to je moja láska, a to je lymfatický systém. Predstavte si lymfatický systém ako pracovňu, továreň, v ktorej pracuje imunitný systém. Hej? 80% imunitného systému pracuje v lymfatickom systéme. Ako vyzerá ten lymfatický systém? Zase je difúzne rozptýlený po našom tele. Tvorí ho lymfa. Lymfa je tekutina, ktorá sa podobá plazme, je žltkavá tekutina, ale neobsahuje proteíny. Tým, že v tejto lymfe ona obmýva všetky tie bunky, ktoré sú mimo ciev, čiže aj mimo cievnom riečisku. A do tejto lymfy vlastne odpadávajú tie bunky, teraz sa dostávame k tomu, tie neutrofily, odumreté bielkoviny, odumreté makrofágy, zase zostávajú tam nejaké vírusy, ktoré nestačia tie vrodené fagocity spracovať. Takže tá lymfa sa dostáva cez vlásočnice do lymfatického systému. Lymfatický systém je ako potrubie, ako čistič. Zbieha sa do väčších lymfatických ciev a vlieva sa už očistená cez svoje lymfatické orgány do venózneho systému. Takže takto ten kolobeh stále prebieha. Keď by sme zase si predstavili, že by sme stopli tieto potrubia, tak si viete predstaviť, že to potrubie nabopná tú lymfu a my jednoducho praskneme. Takže zase, keby lymfatický systém, zase nemôžeme bez neho fungovať ani hodinu, ani deň. Bolo by to pre nás fatálne. Takže tieto dva neviditeľné systémy takto navzájom pracujú a sú pre nás veľmi, veľmi dôležité. Povedala by som životne dôležité. Ja vám teraz pustím videjko, v ktorom by som vám, aby som to urýchlila, aby ste to mali názorné, ako to vlastne funguje. Ešte predtým vám poviem, že lymfatické uzliny sú také najmarkantnejšie pre vás ako orgány alebo tkanivá lymfatického systému. Keď ochoriete, prvé, mám tu nejaký tlak v tom hrdle, takže lymfatická uzlina sa mi zväčšila. To je prejav toho, že pracuje. Nemusí to byť niečo katastrofálneho, ale je to prejav, že pracuje. Čiže to je pre vás znak aj toho dobra, nie? Že hneď musím utekať, že niečo sa deje. Takým záchytnými tkanivami lymfatického orgánu budeme to brať tak, že je to aj imunitný a lymfatický systém, ale toto je lymfatický. Sú nosné mandle, patričné mandle, kde je tiež taký záchyt týchto patogénov. Sú teda dôležité tie lymfatické uzliny. Tie sú najmarkantnejšie v axilách, čiže v podpazuši, v inkvinách a teda na krku, kde si ich vieme nahmatať. Takže ja vám pustím to videjko a poprípade vám k tomu ešte niečo poviem. Tak. Dúfam, že sa mi to zase podarí, že s vám neújdem. No. Áno, toto bude trošičku inak. Prepáčte. Ospravedlňujem sa. Nie som v tomto. No, takže idem na to znova. Ospravedlňujem sa. Dobre. Výborne. Tak. Takže, tu budete vidieť krásne celý lymfatický systém, ako to všade prebieha v našom tele. Lymfatický systém má ešte jednu veľmi dôležitú sústavu, teda dôležitú funkciu. Je to taký regulátor vyrovnávania homeostázy telesných tekutín. Čiže
keď tuto vidíte, jak sa čistí cez arteriálny systém, venózny systém, plazma a od všetkých nečistot, berie sa to z periférie, tak 20 litrov pretečie týmto systémom, kardiovaskulárnym a cievnym, 17 ide náspäť. A ten zbytok, 2 litre, zostáva v tom intersticiálnom priestore, alebo teda podkoží a v medzibuničných priestoroch. A to je tá naša lymfa. Tento kardiovaskulárny cievny systém je uzavretý systém, čiže on cirkuluje medzi sebou. Na rozdiel od lymfatického systému, ktorý má len jednocestný smer, čiže jednocestne funguje. A tu je to pekne znázornené. Uvidíme už z kapiláru, vlásečnicu, ktorá z medzibunkového priestoru zbiera jednak teda lymfu, jednak bunky, ktoré sú tam odumreté, škodlivé látky rozpustené v tej lymfe, baktérie, vírusy a biele krvinky, fagocity. Medzi tým, keď je takáto nejaká reakcia, že teda už vedia aj B lymfocyty a T lymfocyty, že sa niečo deje, tak už čakajú, ako keby takí strážcovia v lymfatických uzlinách. Tu vidíte, ako sa to pekne zbiera do tej kapiláry. Mimo to poviem, že keď sa nevyzbiera táto tekutina z podkožia, vzniká tzv. Lymfedém. Toto ste asi už počuli viackrát. Je to vlastne porušenie lymfatického systému alebo lymfatických ciev, buď ochorením, prerušením, pri operáciách môže sa stať, pri poraneniach. Tu vidíte zberné lymfatické cievy, a kde sa nachádzajú maximum lymfatických uzlín. Máme 600 až 700 lymfatických uzlín v tele. Nachádzajú sa, táto lymfoidná tkaň sa nachádza jednak v tých lymfatických uzlinách, ale podotýkam aj tu si dáme ešte túto uzlinku. Vidíte, toto je neutrofil, ktorý tam teda spracováva baktérie. A aj v hľadaku sú tu B a T lymfocyty. Takže T lymfocit, šéf, dáva impuls aj B lymfocitom. Lymfocyty vytvoria protilátky, tento sa označkuje, že teda spapal nejaký agresora nejakého a ide to do systému, čiže už na budúce bude reagovať v celom systéme. Tuto vidíme ešte, kde vznikajú T lymfocyty a B lymfocyty v tymuse a v kostnej dreni. A tu je naznačené, ako sú úžasné v tom, že teda rozoznajú od svojich vlastných buniek je napadnuté, alebo škodlivé, alebo karcinogénne. Takže toto sme si všetko povedali, že to sú vlastne tie žlázy. Dobre, dúfam, že sa teraz nejako zapnem. Ježišmaria, pardon. Ja to otočím radšej, aby som niečo nepokazila. Ospravedlňujem sa. Aha, tu. Dobre. Som tu? Som tu. Výborne. Takže toto je tak zhruba, ako to vyzerá. Veľmi zhruba. A teraz by som sa vyjadrila k tomu, ako vlastne toto všetko 24 hodín funguje. My svojím životným štýlom, do ktorému sa vyjadrím, zaťažujeme náš lymfatický systém a imunitný systém tak nezodpovedne, že on vlastne nemá čas alebo nemá tú šancu bojovať tak, ako sme si to teraz povedali, proti agresorom. Hej? Čiže tie základné veci, ktoré potrebuje, že odvádzať lymfu, bojovať proti vírusom, odburávať, dávať preč tie
tie odumreté bunky máme po celom tele, to sa stále obmienia. Takže v prvom rade, ktoré sú také nebezpečné veci pre náš imunitný systém, by som povedala stres. Stres akutný je pre nás dobrý, hej, niekto tak sa vyfúkne. Ale chronický stres je veľmi nebezpečný. Dojde k vyplavovaniu kortizolu, to je nadobudkový hormón, ktorý spomaluje tvorbu buniek imunitného systému. Čiže to pomaluje. Čiže chronickým stresom sa dostaneme do takej fázy únavy, úzkosti, nechutenstva, proste asi tak. Poznáme to všetci, syndrom vyhoretia. Nehovorím, že to je len jediný, že napadne imunitný systém, sú tam aj iné systémy. Druhou vecou je spánok. Lymfatický systém, aj lymfa, potrebujú spánok a oddych na to, aby znova trošku nepracovali a znova nadobudli ďalšie fagocity v kostnej dreni. Trošku mu dať tak kľud. Takže hovorí sa naozaj, že 8 hodín denne spánku je veľmi dôležitý. Čo je absolútne dôležitým, je naše stravovanie. Pozdĺž hrubého čreva, teda aj pod sliznicou, je lymforetikulárna systém, ktorý takto isto funguje. Čiže zase zbiera tie škodliviny, ktoré sa tam nahromadia, zase sa zbierajú do tých lymfatických ciev. A teraz si predstavte, že v tom čreve musia tie bunky bojovať proti prekyseleniu, tak toto poviem, a proti toxínom. A tie dostávame zo stravy. Ďalej je to alkohol, fajčenie. Toto sú všetko stresujúce faktory pre náš imunitný a lymfatický systém. Málo sa hýbeme. Je doba, kedy máme počítače, sedíme doma, máme televízory v každej izbe, ja sama. Takže naozaj toho pohybu máme málo a lymfatický systém, ako ste videli, je jednostranný. Má takisto chlopne ako venózny systém a jedinou pumpou, ako vypumpovať všetky tie nánosy a vyčistiť ho a pomôcť mu, je pohyb. Pumpa našich svalov. Takže keď by som to tak všetko zhrnula, tak máme čo robiť, sa nad sebou zamyslieť. Ďalej by som sa ešte k tomu vyjadrila k tej dobe. Sme v dobe ťažkých kovov. Ideme po ulici, koľko aut máme, koľko máme aut, ktoré vtedy neboli. Chvála Bohu, teraz sa už menia alumíniové bomby, v cigaretách je kadmium, to sú všetko ťažké kovy. Ďalej sú to v potrave, v priemyselne spracovaných potravinách sú chemické toxíny. Radioaktivita, ktorú nás tuto lieta, antibiotika, medikamenty, ktoré stále menia flóru v našom zubom čreve, vlastne v celom tráviacom trakte. A má to naozaj dosť ťažký dopad, koľko liekov človek... Ja sa stretávam veľmi často s pacientami, ktorí majú chronické ochorenie a tie medikamentózne, teda sú vlastne závisláci na tých medikamentoch. No a samozrejme elektromagnetické polia, vplyvy alergénov a tak ďalej. Ja by som sa... Takže toto by som tak asi zhrnula, že mali by sme byť rozhodne, máme šancu byť zodpovednejší voči tomuto úžasnému systému, ktorý za nás pracuje 24 hodín. Mali by sme byť vďační a mali by sme sa k nemu takisto takto začať chovať. Jednoducho nás potrebuje, našu zodpovednosť. A teraz som povedala, či môžem k tomu dodať, prečo som vlastne tu. Ja sama na sebe som nevediac, pretože som bola unavená a som chcela schudnúť a cítiť sa dobre. Som natrafila na článok alebo
ponuku od Janky, že existuje také niečo, ktoré mi vie očistiť zároveň aj očistiť organizmus. Takže ja som sa takto dostala k systému zdravia, ktorý robí firma FG. Vždy chcem všetko na sebe vyskúšať a poviem vám, že za tých 7 mesiacov, ktoré keď sa dozviete alebo sa oboznámite s týmto systémom, zmenili môj život k lepšiemu v tom, že som plná energie Nuracelky, niekedy až moc a cítim sa skvele, že dodatočne, a čo mňa na tomto fascinuje, že nie je to len systém len zdravý, ale vedomostný systém. Mňa to naučilo veľmi veľa v tom, že sa stále presne toto, byť zodpovedný. Na zdravie, môžete si tlmiť, nepočujeme vás. Poprosím tých, čo máte zapnuté mikrofóny, vypnite si ich, lebo veľmi to ruší. Hej, poprosím vás. Ja neviem to vypnúť, lebo som dala túto Ivku host, preto povypínajte si sami, prosím vás. Hej. Budeme to dávať ďalej ako nahrávku, čiže není to dobre, keď takto to tam ruší. Ďakujem. No, vlastne by som to zhrnula tak, že v tomto máme úžasnú zbraň. Bez nejakých, by som povedala, takých tých, jasné, že si musíme zmeniť životosprávu, ale za tých 7 mesiacov vám ten bylinné zmesi, ktoré majú v sebe silu, laktinu, všetko, čo potrebujete, aby vám umožnili túto očistu, aby náš lymfatický a imunitný systém mohol pracovať na plné pecky. Ja myslím, že o tom systéme zdravia sa dozviete od mojich kolegyň a kamarátok. Ďakujem vám za pozornosť a tak nejaké takéto technické záležitosti boli. Som na začiatku a tiež som mala trému, takže ďakujem vám za pozornosť a teším sa na ďalšie vstupy mojich kolegyň. Pekný večer ešte a čakám, aj kľudne sa ma môžete pýtať, čakám aj nejaké otázky, a keď nie, tak v komentároch. Ďakujem pekne. Ivka, ešte daj naspäť tú kameru, tak aby bolo vidno ľudí. Áno, ďakujem. Ja sa ospravedlňujem. V pohode, už je to dobré, ďakujem. Kľudne si ma mohla prelušiť, ďakujem. Dobre. V pohode? Áno, už je to super. Ďakujem. Dajte si čaj. Áno, kým príde Katka, ja by som chcela tak nadviazať na to, čo Ivka povedala. Hej, ja jej veľmi ďakujem za prednášku, lebo takto, Ivka, keďže je odborníčkou, lekárkou a pracuje s tým veľa rokov, hlavne s tou lymfou, áno, tak ona sa snažila to veľmi zjednodušiť do našej takej ľudskej reči. Hej, čiže keby to viedla nejako vysoko odborne, myslím, že by sme tomu ani neboli rozumeli, keďže nemáme takéto vzdelanie, ale myslím, že takto, keď si to možno ešte prehrajeme aspoň raz, dvakrát, čiže tam zachytíme mnoho takých vecí, ktoré vlastne sme nevedeli o tom imunitnom systéme. Mňa napríklad veľmi prekvapilo, že imunitný systém váži aj s tou lymfou 1 kilo v tele, hej? A to je imunitný systém, čo my si a nevieme ho nejako predstaviť. Takže ďakujem veľmi za túto prednášku. A povedala... Ja by som teraz teba, Janka, poprosila, aby si nám niečo povedala o tom vlastne, že ako si vyčistiť, že aký na to existuje nástroj, hej, na vyčistenie si imunitného lymfatického systému, ale nie len týchto systémov, ale aj celého tela. Nech sa páči. Dobre, tak iba na pár minút sa zmiením o systéme zdravia, pretože táto téma je naozaj veľmi rozsiahla a mohla by som tu rozprávať ďalšie 2 hodiny, ale to nebudem. Nadviažem na to, čo Ivka spomenula, že vlastne tým, že v dnešnej dobe sa veľmi zanášame teda cez jedlo, cez kozmetiku, čo dýchame, čo pijeme, ešte aj ako myslíme a tak ďalej, tak zanášame tie bunky a naše telo a naše orgány, že vlastne ten imunitný systém a lymfa už nestačia odvádzať tie toxíny z tela. Hej? Čiže tu je na mieste pomôcť našmu telu. No ako mu pomôžeme?
No liekmi nie, lebo lieky nás zase zanášajú ťažkými kovmi. Doplnkami výživy, no áno, môžu na nejaký krátky čas pomôcť, ale no, je to dočasné. Ale my si chceme, a tiež čistia iba nejaký konkrétny orgán. No ale my čo chceme? My chceme, aby to telo sa nám očistilo kompletne. Hej? A toto sa dá urobiť takou systémovou, komplexnou očistou. Čo to znamená? Znamená to toľko, že bylinný program zostavený na 7 mesiacov čistí jednotlivé orgány jeden za druhým určitej postupnosti. Znamená to, že práve vylučovací orgán, tráviaci systém, obličky, pečeň, lymfatický systém sa čistia ako prvé, čiže prvou bylinou zmesou a prvý mesiac. Hej? A potom nasledujú ďalšie, kde prejdú pľúca, krvný systém, srdce, svaly, tkanivá, koža, reprodukčný systém, nervy. Hej? Prejdú tým, že bylinky odovzdávajú na tú očistu jednotlivým orgánom tie látky, ktoré v sebe majú a sú tu pre nás odjak živa. Čiže bylinky boli na to stvorené, aby mali túto funkciu. A potom sa to odvádza vlastne do hrubého čreva, kde vlastne tá vláknina, pretože my tie bylinky konzumujeme s vlákninou. Čiže je tam ten sorbent, vláknina, a to nám dokáže odviesť tela dokonca ťažké kovy. Čo ináč, tie ťažké kovy potom kolujú naspäť, je tam určitý proces a keď chýba vláknina, vlastne naozaj tá funkcia toho sorbentu, tak sa dostávajú znova do systému a takto poškodzujú práve krvinky, biele krvinky a vlastne vznikajú autoimúnne ochorenia, chronická únava a tak ďalej. Hej? Čiže zjednoduším to. My na to, aby náš lymfatický a imunitný systém dokázal naozaj fungovať naplno a plnil svoju funkciu, aby sme ho nezaťažovali, potrebujeme si očistiť všetky orgány v tele. Ale ani to nestačí, my si potrebujeme aj nastaviť životosprávu. A tam patrí 5 pilierov zdravia. Jedlo, nápoje, kúpele, pohyb, odpočinok. Hej? Čiže my toto, keď zladíme do jedného programu a robíme tieto kroky, je to taký súbor krokov, tak vlastne sami si vieme pomôcť tomu telu. Hej? Tam sa spustia samouzdravovacie procesy a tým pádom tou očistou zmenou životosprávy si vieme naozaj odbúrať rôzne civilizačné choroby. Čiže dá sa povedať, že tá očista vedie k uzdraveniu. Ja vám tak iba priblížim takým grafom, že toto vlastne je ten produkt. Takže polovicu nášho zdravia tvorí očista, základná, špecifická a bylinná kozmetika a ďalších 50% tvorí vlastne 5 pilierov zdravia. Hej. A toto, keď zladíme do jedného celku, dá sa hovoriť o systéme, ktorými si môžeme pomôcť. Takže to tak úplne v krátkosti, na to existujú ďalšie videá, prednášky a takisto také osobné konzultácie, kde si vieme s každým klientom alebo s každým, kto má záujem niečo viac vedieť, osobne prebrať jeho ťažkosti, vysvetliť mu príčiny a potom vieme mu poradiť, ako na to, aby on sám, keď preberie tú zodpovednosť, sám za seba vedel si pomôcť. Takže toľko k tomu systému zdravia a dávam slovo zase Katke, aby ona ako matka 3 detí nám niečo povedala o tom, ako to u nej prebieha, ako nachrániť tie svoje detičky v tom, že aby mali tú imunitu zdravú. Áno, tak Katka, nech sa páči. Ďakujem pekne za slovo, Janka, za uvedenie. Tak v podstate sa predstavím, čiže moje meno je Katka a mám 36 rokov. Skončila som vysokú školu učiteľstva pre 1. stupeň s anglickým jazykom. A v podstate začala by som takto ako nejakú, tak odzadu, hej, teda, alebo z minulosti, že kedy začalo to so mnou teda tak byť zle. Lebo takisto som matka, takisto som bola v podstate chorá, ako každý z nás. No a aké som mala detstvo? Tak v podstate bola som ako malé dieťatko často chorá. Ako keď si porovnám teraz, že ako veľmi som mala zdravotné problémy, mala som časy zápaly dutín,
alergie, bolesti brúška, zápaly očných spojiviek a tak ďalej. Mala som aj hlistu detskú, som prekonala a tak, hej, čiže bolo to naozaj bohate. Tým pádom som v podstate užívala veľa liekov, aj nejak vakcíny na alergiu som teda, hej, mamka dávala očkovať, aby tá alergia, tá sená nádcha, či čo to bolo, aby mi to teda, hej, nejak ustúpilo. A takto v podstate sa mnou šlo. Keď to pozerám späť na to, tak aj tá životospráva nebola bohviaká. Hej? Keď teraz mám tie vedomosti, tak zistím, že aj tam to nebolo. Čiže mi to v podstate nerobilo ešte dobre na moje časté hlieny a tak ďalej. No tak vlastne prišiel taký zlom, kedy sa to celé, viete, nabalilo z toho, ako som bola často chorá, v 20. roku života, kedy ma postihla psoriáza. V tomto období to nebolo také výrazné, hej, mala som také bežné prejavy a riešila som len ten symptóm, hej, čiže kožní lekári vieme, že teda neriešia tú príčinu, ale tie prejavy, čiže klasika mastičky, hej, raz slabšia, raz silnejšia. No a tak v podstate nič vážnejšie som nemala, hej, a tak v podstate po prvom pôrode sa mi tá psoriáza trošku začala zhoršovať, ale zase to bolo stále také, hej, že som to tak udržala, ale začala sa mi oslabovať imunitný systém sami, hej, teda o čom hovorila Ivka, čiže som bola znova, hej, častejšie chorá, tie choroby, ktoré som mala v detstve, ako tie zápaly dútina, tak som to mala spätne, hej, naspäť. Tak som to ešte ustála, hej, že potom bol prvý pôrod pred 9 rokmi, potom bol druhý pôrod o 2 roky na to a znova zhoršenie stavu, hej, znova psoriáza sa mi zhoršila, objavovala sa mi na miestach, na ktorých som dovtedy nemala. Hej, plus sa pripojili zápaly klbov, hej, tak budem snažiť stručne, aby som to nehovorila celú anamnézu, chorobopis. No a v podstate v tomto období, ak sa narodila druhá dcera, tak prvá šla do škôlky. No a viete, detičky a moje detičky takto znášala tá dcera, že bola často chorá. 2 týždne bola v škôlke a 2 týždne doma. Tak to prebiehalo od januára do júna. Hej, čiže naozaj, čiže v podstate sme si tým takto prechádzali. A s tým, že potom aj to vlastne aj prvá dcerka, hej, tak čo sa narodila, bola takisto od nej to chytala, to isté aj ja. No a tým viete, že som bola oslabená, hej, aj zistila som potom aj prečo, vám teda poviem, tak som bola aj ja znova proste často chorá, infekcia a tak ďalej. Lieky, antibiotika, to isté moje dcerky, hej, užívali, klasicky som to riešila, viete, tradične idete k pediatrovi. Čiže som vlastne odovzdala, keby to zdravie do rúk lekárom, hej, som im dôverovala v tom období. Hovorím, že teraz úplne nie, ale tak som sa, viete, spoliehala na lekárov, že on, keď niečo vážne, tak idem hneď za ním, hej, alebo keď niečo babetku je. No a tak vlastne a v tomto období, ako sa narodila tá druhá dcerka, ja som začala uvažovať, že čo robím zle, že mám tak často choré deti. Hej, že prečo už musí mať dcera v 3 rokoch brať antibiotika. Naozaj ja som vtedy začala, že dobre, dala som aj jedny, aj druhej dcere, hej, možno 3-krát brali antibiotika, alebo 2, hej, vtedy som to tak brala, že som to tak riešila s lekármi. No ale som začala premýšľať, či to vôbec je správne, hej, čiže tu začal taký zlom, keď ja som začala uvažovať, bolo to 7 rokov dozadu. Začala som riešiť potom aj tú stravu, aj tie lieky, či je to vôbec zdravé dávať toľko antibiotik deťom. Začala som riešiť Ečka v strave, hej, čiže aké zloženia potravín, hej, naozaj som si teraz začala, som bola vysmiatá preto, hej, v rodine, že aj pre mlieko kravské, hej, že to treba deťom dať, hej, od roka už prestan dojčiť a daj to, hej, kravské mlieko, tomu chýba vápnik a tak ďalej, hej, klasická strava, viete, ne? Varila som tradične, hej, mäso, ryža, hej, tie štandardné kombinácie potravín. No a tak v podstate v tomto období som aj sa dostala takému kurzu, to je kurz surovej stravy, čiže som chvíľu fičala aj na surovej strave, ale nevydržala som dlho, sa nedá, aspoň pre mňa, 3 mesiace a dosť. Čiže takto, hej, začala som, na základe týchto vedomostí som nejaké získala, som začala variť, teda pripravovať viac smoothie, hej, že sme začali viac jesť ovocie, zeleniny, čiže tam sa to tak začalo prelomovať to celé, hej. No a tak potom prišiel tretí pôrod po 4 rokoch. No a v podstate zase sa mi, hej, zošiel, viete, zmena hormonálne, tehotenstvo, zase zdravotný stav. Ale už som v podstate, už tedy tak riešila, hej, že zdravie, že som teda upravovala, hej, tie veci. A tu sa v podstate sa mi aj zdravotný stav zrušoval, lebo s tým, že kloby sa mi znova zapálili, viete, oni prestane, hej, to obdobie sa vám zapália a prestanú, hej, kloby na prstoch, rúk a nôh. No a príde v tele nejaká zmena, tak znova sa to objaví, hej. No a znova sa mi zapálil na palci klb. A plus sa pridali
No znova v podstate, hej, časté hlieny, viem, že som brala raz antibiotika. A tu som v podstate začala riešiť aj doplnky výživy, hej. Vieme, že doplnky výživy fajn, keď sa užívajú, hej, ako náhle sa prestanú brať, tak v podstate ten problém sa vráti. A bolo to u mňa, som nevidela žiaden výsledok, hej, keď som užívala tie doplnky výživy, akurát si myslím, že som vyhodila peniaze. A pretože som potom sa dostala k Janke Terhorst, alebo Klimekovej, tak má meno, tak v podstate tam som sa dostala k takým informáciám, že som zistila, čo je príčinou týchto mojich ochorení, že prečo ich mám. A neváhala som a hneď som šla do toho. Začala som teda brať 7-mesačnú očistu. Vybrala som ju 2-krát celé. Včera som dokončila druhú očistu po istej pauze. No a v podstate ja som tu zistila, že som veľmi vnútorne znečistená. Hej, čiže a pochopila som, že aj tie lieky, čo brali detičky moje, že to nebolo nič dobré, hej, že to vieme, čo antibiotika obsahujú, chemiu, ťažké kovy, tak ďalej, hej, a zanášajú vždycky organizmus, hej, čiže tak. No a tak v podstate aj som začala meniť tú životosprávu, lebo tu vlastne získate aj know-how, hej, že ako upraviť stravu, aby sa vám to polepšilo, pretože ako Janka vravela, ukazovala ten kruh, hej, že 50% úspechu je očista, ale v podstate to je málo, nestačí. Vy musíte tomu telu dopomôcť, hej. Samozrejme, to sa upraví v niečo, ale nie tak na 100%, hej. Vidím to aj na sebe, že ešte pokožku nemám teda 100%, ale určite mám polepšenú oveľa, ako som mala predtým. No a vlastne počas tohto očistného procesu mi mizli traviace problémy ako zápcha, mykozy som mala, plesne, zápaly klbov, bolesti hlavy, ako zápaly prínosových dutín, hej, mám raz za rok, mám 2-krát do roka nádchu, to je tak celé. A to, čo ešte také super, že som si optimalizovala váhu, čiže mám teda menej kil, tak to tiež také vlastne veľké plus toho celého, čiže som si alkalizovala organizmus, hej, som si odkyslila organizmus. No a takisto som vlastne, keď som získala tie vedomosti, tak začala som aj detičkám takto, hej, my sme teda upraviť im tú správu, síce ja som tie sladkosti už obenzovala veľa skôr, ako som vravela, hej, pred tými 7 rokmi, alebo tak asi 5-6 rokov dozadu. Tak v podstate, ešte keď sa vrátim k tým detičkám mojim, teraz mi napadlo, že ak boli tie často chore, tak samozrejme, viete, lekár vás pošle na alergológiu. Ako náhle ste 3-4 krát po sebe u detského pediatra, možno Elenka mi dá za pravdu, tak posiela lekár na alergológiu. No my sme tam tiež skončili, keď boli tie často chore mladé dievčatá. Samozrejme, viete, imunologická liečba, nejaké prípravky a tiež som si nebola s tým stotožnená naozaj. Brali sme to istú dobu, ale ja som potom prestala. A ako som začala meniť aj ten životný štýl, hej, a obenzovala tie veci, ako som vravela, tak naozaj deti mi prestávali byť často chore, dievčatá. A výsledok je taký, že teda 4 roky neboli moje dievčatá u lekára, jedna má 9 rokov, druhá má 7. Čiže v podstate nevieme, čo je to lekár, prídeme na preventívu. Rok dievčatá nepijú krávské mlieko a ani jogurty, čiže tomuto pripisujem, čiže moje baby nemajú hlieny. Keď tak nejaká, viete, nádcha bežná, ale to skôr tá staršia dcera. Čiže ozaj potom takisto som upravila tej kombinácie potravín, čiže varím, hej, takto, aby sme si trávenie nezaťažovali. No a čo sa týka tej stravy, tak v podstate, keďže matka drží tú varechu, hej, v rodine, tak čo uvarí, tak musí aj zjesť. Čiže varím naozaj také zdravšie potraviny, vyberám, hej, kvinov, pšeno, v podstate veľa zeleniny, hej, hlavne cez sezónu, hej, toho viac, aj to domáce. Snažíme sa domáce produkty, ak sa dá, hej, či už mäsko, vajíčka, hej, čiže čo najviac týchto vecí. A samozrejme sme obmedzili aj mäsko, hej, my jeme mäso raz do týždňa, niekedy raz za 2 týždne. Samozrejme, dievčatá, keďže sa stravujú v jedálne, tak mäsko majú 3-krát do týždňa, cez týždeň, 3-krát mäso, myslím, a 2-krát nejaké múčne jedlo, tak. Ale v podstate, keď majú mliečnú polievku, tak proste ju nezjedia, hej, lebo vedia, že to nie je to zdravé. Hej, pretože v podstate mlieko je kyselinotvorné, čiže nás zakysľuje a zahlíňuje. Hej, tak vlastne len tak skrátka, lebo nebudem to tu rozoberať ďalšie teda negatíva mlieka. No a v podstate to je aký výsledok, no mám ešte syna, ten má 4 roky, bude mať, no ten teraz si prechádza takýmto obdobím, že je teraz zahlienený, ale v podstate tak to riešim prírodnou medicínou, robím mu také všelijaké, hej, domáce veci a kúpila som imunoglúkan teraz, Elenka, v lekárni.
som bola, tak som si povedala, že trošku posilním mu tú imunitu, aby nebol tak často chorý, ale také bežné, hej, proste len také, hlieny a kašeľ. No dobre, čiže a ešte v podstate dievčatá veľa športujú, začali sa hýbať, čiže ozaj v podstate apelovať na ten pohyb, zdravý životný štýl. No a tak. A ešte v podstate napadlo mi, že aj deťom dávam tie bylinky, lebo je tam iná bylina z mäzy, taká sladšia. Je to v 3. mesiac očistý, tam obsahuje to také sladké drievko, čiže toto im občas dám ráno na lačno a v pohode to vypijú. Bude to sladké, takže aj kolegynka jedna dáva dcere takisto. Na 6 rokov. Takže tak, no. No dobre, čiže v podstate, ja by som to takto už uzavrela. Čiže v podstate riešením je tá očistá, hej, ten správny životný štýl si nastaviť a v podstate starať sa o svoje telo a ono sa vám odvďačí za to. Takže, dobre, z mojej strany všetko, nebudem, lebo už za 5-8. Myslím, že som vyčerpala, čo som vám chcela povedať. A teraz by som teda otvorila diskusiu, čiže kľudne si môžete zapnúť kamery. A kto má odvahu, alebo naozaj sa už chce niečo aj skoro pýtať a má pripravenú otázku, tak kľudne opýtajte sa, či už mňa, alebo pani doktorky Ivetky, alebo Janky, alebo máme tu ešte aj detskú pediatričku Elenku Hunárovú. Ak by ste na ňu niečo, niekto má detičky, môže sa spýtať. Takže takto by som poprosila, keď ste počúvali celú tú prednášku alebo Katku, jej skúsenosť, jej príbeh, čo vás tam zaujalo, čo sa vám najviac páčilo? Kto nám povie? Dianka? Dianka, si tu? Neozýva sa. Áno. Áno, som. Áno, počúvala si? Počúvala som, bolo to veľmi zaujímavé, ďakujeme. Áno. A zaujalo ťa, Dianka, zaujalo ťa to z tohto pohľadu, že si mamičkou 2 malých detí? Áno, určite, preto. Áno. A čo si tak zobrala za svoje z toho, čo napríklad Katka povedala z jej pohľadu? Tak to mlieku ma zaujalo teraz, čo hovorila. O tej zdravej životospráve. Áno, že zaujímavé, že vlastne nie je až také zdravé dávať detičkám mlieko však. No. A Elenka by k tomu mohla povedať, alebo Ivetka vlastne z tohto pohľadu, že vlastne ako je to s tým, keď sú bábätka, dokedy majú byť kojené, alebo prečo nemajú ísť teda na to mlieko potom, ale na akú strávu, alebo takto nejako nadviazať na tú imunitu detí a tak. Dobre. Mohla by som. Dobrý, môžem? A Elenka, Dobrý večer. dáme Elenke slovo a potom Ivetka doplní, áno? Jasné, pohode. Dobre, dobrý večer, ja som Elena Huňárová, ja som pediater. Neviem, či ma teraz počujete, lebo ja som sa Počujeme. Dobre, tak pokračujem, áno. Čiže ohľadom toho vývoja bábetiek, bábetka v brúšku maminky získavajú protilátky proti chorobám, ktoré mamka prekonala a voči ktorým bola aj zaočkovaná. To znamená, že keď sa narodia, zhruba prvé 3-4 mesiace sú chránené maminkynými protilátkami. Čiže tá imunita v podstate reaguje cez tú matkinu. Potom veľmi klesá hladina protilátok, ktoré tá mamka odovzdala cez placentu bábätku, tak preto aj tie detičky sa snažíme v tom 4. mesiaci zhruba začať očkovať proti tým závažným bakteriálnym infekciám. Teraz, čo sa týka stravy, tak každý vieme, že ideálne je dojčenie, pretože to materské mlieko je nenahraditeľné. Ono obsahuje nielen výživné látky, tuky, bielkoviny, cukor, ale obsahuje predovšetkým imunoglobuliny, čiže protilátky a rôzne látky, ktoré tomu dieťaťu tú imunitu zlepšujú, zvyšujú. Čiže
Na jednej strane sa vyvíja jeho imunitný systém a plus je chránený ešte materským mliečkom. Keby sme v tomto veku začali dávať bábetkám, ktorých maminka nemôže dojčiť, krávské mlieko, veľmi ťažko by sme poškodili to dieťa, pretože krávské mlieko obsahuje rôzne bielkoviny, medzi tým tá najťažšie stráviteľná je kazeín. A ten kazeín je vo vysokom percente v krávskom mlieku. Čiže maminkine mliečko obsahuje oveľa viac bielkovín srvátky ako kazeínu. Takže vedci sa na to vrhli a vymysleli tzv. Adaptované mliečka, ktoré bežne maminky poznajú cez Sunár, Bebu, Franslé a proste Hip. Proste je ich strašne veľa. Oni sú spracované tak, že sa približujú pomerom tých bielkovín materskému mlieku. Čiže to je tá časť výživná. Ale tú imunitnú, to jedinečné, čo materské mlieko dáva bábätku, to sa proste nedá tam nejako nahradiť. Dávajú sa tam samozrejme prebiotika, probiotika, obohacujú sa železom, vitamínom C a tak ďalej. Ale to je len taká snaha priblížiť sa zloženiu materského mlieka. Čiže preto to dojčenie je absolútne nenahraditeľné až do roka. Tak sa odporúča zhruba, že do toho roka je to dojčenie vhodné. Do pol roka je nevyhnutné pred zdravím dieťatka, jeho imunity. Do roka je vhodné a už po roku už to sa necháva vlastne viac menej. Ako sa tá mamka rozhodne, niektorá nastupuje do práce, nemôže, iná sa rozhodne dojčiť aj 2 roky, sú aj maminy 3 roky dojčia. Ja myslím, že ako každému vyhovuje. No a v období, kým je dieťa doma s mamkou, je to OK, väčšinou je zdravé, nemá byť dôvod nejaké chorlavé, jedine, že starší súrodenci donesú zo škôlky niečo. Čiže také bábätka, čo najčastejšie zhruba majú nejaké vírusové choroby, nožtiek zahlienený, nevedia spínkať, kašľú, chrapkajú, dýchajú pusinkou, uška ich z toho môžu boleť. No ale to sú veci, ktoré v takomto veku sa v podstate antibiotikami vôbec by nemali riešiť. Na to máme zase prístroje, ktoré vedia odhaliť, či je to infekcia len vírusová alebo bakteriálna. A tam u takého malinkého v podstate nejako zásahy do imunity nejakými vecami ešte sa nedajú robiť. Takže ktorá maminka kojí fantastické, lebo tým mliekom vlastne to dieťa aj vlastne lieči. No a plus lokálne veci a tak ďalej. To už každá mamina pozná, čo treba do nosa dať a na kašlík a na také. No a už jak je to bábätko staršie, že už aj príkrmy začína papkať, tak je to ľahko povedať, ale ťažko vykonať. Naučiť deti papať viac zeleniny. To ovocie im chutí, je sladkasté, takže to je skôr, ale tá zeleninka, no je to individuálne, ktoré ako niekto je dobrý papač, všetko spapká, niektoré plujú a proste no, vieme ako. Takže ten príkrmy, ešte aj tu je taká jedna vec o tých príkrmoch, sú také debaty rôzne, že kedy začať dieťatko vlastne prikrmovať. Takže súvisí to tiež s tou imunitou. Medzi 16. týždňom života, zhruba do toho 26. sa otvára tzv. Imunotolerančné okno. To je vlastne stav imunity, kedy to dieťa je schopné prijímať aj iné veci v strave ako materské mliečko. Ale tu treba rozlišovať, či je dieťatko dojčené, čiže ak je dojčené, tak po tom 16. týždni maminka môže dať ochutnať. Je rozdiel dať príkrm a je rozdiel ochutnať. Čiže ochutnať znamená dať do kvapátka trebárs nejaký šťavu trebárs, hej, z mrkvy. Alebo dať na lyžičku malinku moka, trošilinku nejakej podusenej zeleninky, alebo proste niečo také, čo už druhé deti, čo nie sú dojčené, vlastne začínajú papkať ako príkrm. Ide o to, aby ten imunitný systém prijal niečo iné než to materské mliečko, iný ten antigen, o čom aj vravela Ivetka, lebo v podstate aj potrava je vlastne niečo, čo prichádza zvonku,
čo sa musí naučiť tolerovať ten imunitný systém. No a vlastne takto to dieťatko prekoná, začne sa stretávať dojčené a po 6. mesiaci už mamina začne pridávať príkrmy. A to už mamky vedia, už sú brožúrky, lekár povie, proste toto už je také. No ale nedojčené babetka už po tom 4. týždni by v podstate, pardon, 4. týždni, po 4. mesiaci už by sa mohli začať prikrmovať. No, takže toto, no a už keď dovrší rok, ten imunitný systém, ešte som nepovedala, že vlastne ten imunitný systém sa dorieši zhruba, a teda dovyvíja zhruba do tých 5-6 ročkov. Čiže dovtedy to dieťa môže byť opakovane choré a s tým sa jednoducho nedá veľmi nič robiť, lebo tým sa to dieťa imunizuje. Stykom s tými vírusmi, bežnými baktériami, ono si presne tvorí to, čo vravela Ivetka, tvorí si pamäťové bunky. Čiže keď sa v budúcnosti stretne s tým istým vyvolávateľom, ono už vlastne má pamäťové bunky, ktoré okamžite reagujú pri tvorbou napríklad protilátok. Takže je to také obdobie, volajú sa že deti sú sopliaci, lebo väčšine soplia od tých jasličkárov až do tých 3 rokov je to zhruba najhoršie. No a ovšem, kedy nastúpi do kolektívu? Po 3 ročkoch väčšinou škôlkári idú, no a tam sa to, pokiaľ doma boli zdraví dovtedy, tak fakt som mala ja také deti do 3 rokov absolútne chodili len na poradne a tak. A jak nastúpili do škôlky, rodič zhrozený, čo sa to deje, lebo každý druhý týždeň sople. Dôležité je dodržať tú lehotu rekonvalescencie, čiže to je to, čo odporúčajú detskí lekári, že po chorobe, ako dlho trvala choroba, tak dlho by ešte dieťa malo byť v domácom prostredí. Niekomu sa to dá dodržať, niekomu nie. Keď nemajú babky, nemajú opatrovničky, tak tie deti jednoducho idú do tých jasičiek. Sú navonok zdravé, lebo kašli ozaj málo, sopliky žiadne, ale ten imunitný systém ešte je na tej úrovni vyčerpanosti, by som povedala. Čiže on sa tiež musí zregenerovať a posilniť. No. Tak asi toľko k tomu, nech veľa nerozprávam. Takže, no a vlastne v tom období potom, ešte sa vrátim k strave, keď už tie deti papajú normálnu stravu približne ako dospelí, len nie príliš solenú, korenenú, tak vtedy hlavne učiť ich trpezlivo na to surové zeleninky, ovocie, na tie treba smoothie alebo čo rodina preferuje, lebo to je základ, tá surová strava. Čo najmenej sladkosti v zmysle farbených cukríkov. Proste keď, tak možno, ja by som skôr dala čokoládu, hoci tie zuby, no o tom by sa dalo veľa rozprávať, ale jednoducho, no menej naozaj sladiť, menej tie deti učiť na sladké nápoje. Toto je najjednoduchšia vec, učiť ich na čistú vodu. Sú deti, ktoré ani nechcú vziať do pusinky nič sladené nápoj. Takže toto je najlepšia cesta, ako ich naučiť. Aspoň ten pitný režim a nesladené. No tak toľko k tomu by som povedala. Keby niekto sa chcel opýtať, nech sa páči. Ďakujeme, Elenka. Áno. Že si to odvažila. Áno, nabrala som odvahu. Prečo? No. Super si išla. Dobre, ďakujem. Ďakujeme za cenné a praktické informácie. Ja som sa tiež aj dosť naučila. No teda nevedomosti nejaké nové získala. Už aj na minulom stretnutí. No dobre, máte pani Elenke nejakú otázku niekto? Kľudne sa opýtajte. Alebo niečo iné chcete povedať, opýtať sa. Ľudne, ešte máme chvíľku. Času môžete. Niekto? Ja by som mohla ešte. Naozaj je to veľmi široká téma a nechcela som sa dostať k tomu, že môžu tu byť medzi nami ľudia, ktorí trpia autoimunnými ochoreniami. Myslím si, že by to stalo za zvláštnu kapitolu. A v podstate ide o to, že ako keby sa náš imunitný systém zvláznil a začne útočiť proti vlastným bunkám. Čo je pre mňa ako pre
lekára celostnej funkčnej medicíny taký podnet, že ja rozhodne nevylučujem, aby títo pacienti ako sa liečili kortikoidmi proste u reumatológa, u gastroenterológa, u dermatológa a u internistu, pretože existuje až 800 chorôb, ktoré vyprodukovala táto naša civilizačná doba. 14 z nich je takých zaujímavých, Crohnová choroba, psoriatická artritída, reumatoidná artritída, skleróza multiplex a tak ďalej. A sú to ochorenia, ktoré lekári sami nevedia presnú príčinu. Takže tam by som povedala toľko, že ja vidím aj v tomto potenciál. To neznamená, že ten človek prestane brať lieky, prestane navštevovať týchto odborníkov, ale rozhodne si myslím, že tie vedľajšie účinky, sekundárne prejavy toho ochorenia, toxicity tých medikamentov určite môže zmierniť a dokonca sa môže aj z nevyliečiteľnej psoriázy, nevyliečiteľnej alebo takých prejavov Crohnovej choroby takzvané uzdraviť, nevyliečiť, lebo viete, čo je to zdravie? Zdravie je naša pohoda, keby sme to, musíme to brať takto celostne. Takže určite vidím v tomto potenciál a že stále a stále viac máme takýchto ľudí. A ja som rada, že zase sa stretávam s ľuďmi, ktorí ako keby magnety prichádzajú, že chcú sa vrátiť k tomuto inému pohľadu tej liečby a ja vám všetkým držím palce a kľudne sa na nás obracajte. Budem rada. Chceme vám pomôcť. Ivetka, ak môžem doplniť niečo, napadlo mi, že v podstate, keď Ivetka správala o lymfatickom systéme, tak mne teda vyšlo v takom teste, o ktorom vám za chvíľočku poviem, že mala som veľmi zapchatý lymfatický systém, nakoľko percent mi fungoval. A v podstate ja som teda, ak som začala čistiť, tak ja som 3 mesiace zapáchala, lebo ja som prestala užívať tie plné chemie, tie antiperspiranty, lebo ja som mala s hliníkom, vtedy som to tak neriešila. A ja som tak pochopila, že naozaj, čo to je význam, hej, a keď je znečistené telo, čo mi možno hrozilo do budúcna, možno rakovina prsnej žľazy, lebo dnes je ako pandémia, myslím, že skôr rakoviny a už je najmä tá rakovina prsníkov alebo krčka maternice, no u chlapov je to zase niečo iné. Čiže a tak mi išiel ten smradľavý pod, že normálne ja som chápala, hej, že ja sa tak čistím, ja som mala veľmi zanesenú. Hej, a na to v podstate aj vy, ak sa vás to zaujíma, že ako máte, v akom stave máte vaše orgány, tak pán Zbojek, autor tohto celého programu, toho krúžku, čo Janka ukázala, je teda test zdravia. Hej, vy si ho viete zrobiť a ide o naozaj rýchlu a presnú diagnostiku. Máme úžasný nástroj v rukách. Ja som si vypočula minulú prednášku k tomuto, asi je moja kolegyne. A ja som tak pochopila, hej, že naozaj máme takú cenú vec v rukách, kde v podstate ten test vám zmeria presný percentuálny stav vašich orgánov a orgánových sústav, tých najdôležitejších, ktoré v organizme máme. A spadá tam aj lymfatický systém, sa tam nameria. A potom v podstate trvá to, je tam vyše 208 otázok, je to formou kvízu, čiže treba rýchlo odpovedať, áno alebo nie, netreba dlho uvažovať, lebo potom otázky nebudú úplne korektné. No a na základe toho potom vám viete osloviť toho človeka. Keď spravíte ten test, samozrejme, ak chcete, si ho viete spraviť zdarma a potom vieme ho s vami rozobrať, rozanalizovať. Hej? Čiže v podstate, že čo vám teda hrozí, ak to nebudete riešiť. Hej? Váš zdravotný problém. Hej? V podstate máme na to istý postup. Čiže koho by to zaujímalo bližšie, tak môže sa na nás obrátiť a vieme mu poslať ten test a vie si ho spraviť. A plus aj test správnej životosprávy samozrejme, lebo to súvisí, áno, a to znečistenie, alebo sa znečistujeme aj stravou, ako sme vraveli, čiže aj test správnej životosprávy je veľmi dôležitý a v podstate vieme to potom sklbiť, hej, že čo musí človek zmeniť, upraviť, hej, aby sa mu čo najviac polepšilo. Takže tak. Janka, chceš niečo povedať? Doplniť? Zapni si mikrofón. Prepáč, som tu. Áno, tak asi toľko k tomu, že veľmi ma teší tento záujem, ktorý tu dneska bol. Bolo tu naozaj do 30 ľudí a si myslím, že ďalší desiatky a možno stovky ľudí si to pozrie na YouTube alebo zo záznamu, že poposielame.
čo malo byť takou ideou hlavne, tak naozaj, čo to vlastne ten imunitný systém je, ako sa o neho starať a celkové, ako my ľudia si môžeme to zdravie polepšiť a natrvalo, hej, systémom zdravia. Ten systém zdravia nie je o predaji nejakých doplnkov výživy. Naozaj je to o vedomostiach. Sa hovorí, že rozdiel medzi zdravým a chorým je vo vedomostiach. Preto formou vedomostí dávame ľuďom ďalej to, ako oni sami si môžu pomôcť. Hej? No a to, že tam patria bylinky, tak to je úplne prirodzené, pretože bylinky patria v podstate tisícky rokov k nášmu životu, k nášmu zdraviu. Takto sa liečili ľudia, aj zvieratka odjak živa. A to, že vznikol tento systém usporiadania bylín do zmesí, do 14 zmesí, aby celý organizmus prešiel teda detoxikáciou, energizáciou a regeneráciou, vlastne vznikol na základe toho, že sa pozbierali skúsenosti svetových naturopatov a dali do jedného systému. Čiže je to niečo revolučné a 17. novembra bude 7 rokov založenia firmy, ktorá tento produkt teda priniesla na trh. Ja osobne som veľmi rada, že som sa s ním pred vyše rokom a pol stretla, pretože mi to úplne zmenilo život. A jednak po zdravotnej stránke, aj po tej osobnostnej. Takže aj tu čo mám kolegynky, Katka, Ivka, Elenka a tak ďalej, tvoríme určitú komunitu ľudí, ktorí naozaj tým, že sa my vzdelávame, posúvame tie vedomosti ďalej. Hej? Čiže nenechávame si to pre seba, dávame to na verejnosť a našim poslaním je, aby ľudia pochopili, že môžu mať vo svojich rukách svoje zdravie. Pretože my sme odovzdali tú zodpovednosť lekárom. Lekári nám zachránia život v našich nejakých kritických situáciách a medicína je tu na mieste. Áno. Ale aby niekto riešil žáhu cez lekára a užíval tabletky, aby niekto riešil nejaké iné zdravotné problémy, ktoré sú tzv. Civilizačné a aj tie tzv. Autoimunné, neliečiteľné, dedičné, doživotné, dajú sa naozaj vyliečiť tým, že sa očistíme a zmeníme svoju životosprávu. Životospráva sa stáva životným štýlom, čiže po očiste, tým, že si udržiavate tú životosprávu naďalej, pretože to nie je dieta a dá sa na tom naozaj krásne fungovať, človek sa už ani nechce vrátiť naspäť do starého stravovania, tak vlastne vy si to zdravie udržiavate ďalej. Hej? A okrem toho, okrem zdravotných benefitov, prináša to dokonca akoby zníženie biologického veku. Čiže omladzuje to organizmus, optimalizuje váhu, no a to zdravie na prvom mieste. Takže ja za seba iba odporučiť, a čo by som chcela povedať, tí, čo ste tu, tí, čo to počúvate, obráťte sa na osobu, ktorá vás pozvala alebo poslala vám tento link a ona vám rada dá v podstate tú webovú stránku, je to nezáväzné, bezplatné, zadarmo a viete si tam urobiť tú včasnú diagnostiku, ktorá vám môže v podstate zachrániť to zdravie, život a tak ďalej. Pretože tu si uvedome, že lekárske prístroje odhalia, až keď tá choroba prepukla. Čiže už keď niečo bolí, mám ťažkosti, mám niečo na koži, vtedy idem a lekári to zadefinujú ako diagnózu. Lenže tento test vám odhalí aj to, že vy sa už necítite dobre a tie výsledky sú všetko v poriadku, hej? A nakoniec vás pošlo k psychiatrovi. Čiže naozaj tam vidíte každý jeden orgán v percentách, jeho zníženú funkciu, oslabenie a viete sa nastaviť, hej? Čiže s tým všetkým vám vieme pomôcť a mne ostáva popriať vám krásny večer, za seba aj možno za kolegynky. Katka to ako moderátorka tohto večera. Ja jej ďakujem, bolo to jej prvé moderovanie, takže super Katka zvládla aj naozaj naše lekárky Ivetka Papová a Elenka. Ďakujeme vám skutočne za váš čas, za prípravu. No a všetkým za pozornosť. Ďakujeme. Ďakujem, Janka. Ďakujem, Janka. Hej, za informácie na záver, také ucelenie, také uzavretie toho. Tak verím, že vás to oslovilo, tak ako nás.
pred časom a že sa budete potom teda pýtať viac informácií vašich ľudí, hej, ktorí sú tu noví úplne. Takže ďakujem pekne za pozornosť, za vašu účasť a verím, že sa vidíme niekedy možno v decembri alebo až v novom roku pri nejakom takom stretnutí ďalšom. A napadlo mi ešte, že Janka, áno, môžeš, že ešte bude jeden Zoom o týždeň? Áno, áno. Chceli by sme buď budúci týždeň, alebo proste v takom nejakom časovom rozsahu 10 dní možno. Urobili by sme Zoom na životosprávu. Pozvali by sme už našich klientov, ktorí sú v očiste, ale nových ľudí, ktorých to zaujíma, aby oni sa možno aj dozvedeli, ako to funguje. S tým, že vlastne tak si obnoviť troška, alebo možno niektorí ešte zápasia s niečím, aby sme vlastne tak nastavili tých klientov dobre na to. No a v budúcnosti určite budeme robiť takéto Zoomy, budú tu témy systém zdravia, spolupráca a takéto odborné témy. Možno bude znova imunita nejako ešte z iných pohľadov a tie témy myslím, že prinesie život, čiže určite budeme venovať tomu pozornosť za čas a možno aj vy niečo, čo vás zaujíma, čiže kľudne nám píšte cez Messenger, na Facebook, na profily, tak budeme radi. A udalosti, ešte udalosti, 17. novembra, ako som už spomenula, bude jedna veľká udalosť, 7. narodeniny firmy FG. Bude to vo vízii Očistiť milión domácností, to je facebooková skupina, kde vás pozývame, vieme vás tam pozvať, vy príjmete pozvanie, my vás chválime a tam prebehne taký gala večer o 17. Takže aj tam si vypočujete možno také niečo, čo vás teda inšpiruje, osloví a tak. Navyše tam môžete sledovať rozhovory uzdravených klientov, ďalšie príspevky. Hej? Takže toľko z mojej strany všetko. Ďakujem, Janka. No to som zabudla. Dobre, tak ďakujem ešte raz. Opakujem sa. Prajem ešte krásny večer. Ďakujeme, krásny večer všetkým. Majte sa. Dovidenia. Dovidenia, pani Mária. Dovidenia. Teším sa. Dovidenia.